Vítajte v politickej konzerve. Slovensko sa opäť raz stalo svedkom divadla, nad ktorým zostáva rozum stáť. Igor Matovič sa po rokoch v najvyšších štátnych funkciách vydal na svoju pompéznu púť po slovenskom vidieku a mestách. Chodí medzi ľudí na námestiach, stavia basketbalový kôž, rozdáva mikiny za trafenú loptu a snaží sa vystupovať ako ten najväčší ľudomil, dobrodinec, ľudový hrdina a nedeľný zabávač. Až kým neprišiel moment, ktorý celú túto naleštenú marketingovú bublinu preťal ako blesk z jasného neba. Je to vaša hanba. A keďže vy dávate darčeky, ja vám dám darček. Dobre, takže pán si myslí, že tu je niekto, počkajte, dopoviem, lebo ja musím odpovedať. Čiže vy ste privrženec koho, páne? Koho ste privrženec? Rozhodžia, pusti nás. Jednoduchý Slovák, občan, ktorému už po tých všetkých rokoch jednoducho došla trpezlivosť, prišiel k Matovičovi a namiesto obdivu mu odovzdal svoj vlastný symbolický darček. Záchodovú kefu. To ste obyčajný primitív. Ste Vincent Leolano. My zneužívame Slovensku za to, že vy nerozumiete faktom. Joj, konečne ti vidím do očí. Je zilina. Ja sa hlavne za svoje oči. Tento moment nie je len obyčajnou provokáciou, chvíľkovým výstrelkom či vulgárnym gestom zo sociálnych sietí. Je to niečo oveľa hlbšie. Je to symbol. Symbol nahromadenej frustrácii, hnevu a sklamania národa, ktorý nezabudol a ktorý sa nedá tak ľahko opiť rožkom. Je to nemilá, no nesmierne pravdivá zrkadlová reakcia na to, čo tu Igor Matovič a jeho vlády počas svojho pôsobenia zanechali. Pôjdete za mnou až domov. Ja som necítil 24 miliard sekerov. Ty si to cítil. Aha, konečne vieme, čo má v hlave. 24 miliard sekerov. Vícové blúdy, vícové debily. Rozdávať ľuďom mikiny za to, že hodia loptu na kôš. Aké úbohé, aké priehľadné a aké neúctivé k inteligencii vlastných občanov. Ako by si pán parlamentný matador myslel, že slovenský národ má pamäť zlatej rybky. Ako by si naozaj namýšľal, že sa jeden úspešný hodinný kôž a kus bavlnenej látky s jeho logom ľudia zo dňa na deň zabudnúť na roky chaosu, na celoplošné manévre, na traumatizované a rozdelené rodiny, na poníženie slušných občanov a na celkový rozvrat štátu, ktorý tu po sebe zanechal. Slovenský človek je trpezlivý, znesie naozaj veľa, je zvyknutý od rána do večera ťažko pracovať, starať sa o svoje deti, rešpektovať tradície, udržiavať hodnoty a nechať politikov v hlavnom meste, aby si robili svoju prácu. Ale všetko má svoje hranice. A čo je veľa, to je moc. Keď niekto roky systematicky ničí dôveru, právny štát, keď sa z vašej politiky urobí neustálu lacnú reality show a potom znova príde medzi obyčajných ľudí s ponukou jarmokovej zábavy a mikin zdarma. Nemôže sa čudovať, že nie je presne to, čo roky sám rozosieval. Gesto so záchodovou kefou je silnou metaforou. Je to jasný, nekompromisný odkaz občanov. Pán Matovič, tu už nepomôžu žiadne pútavé marketingové ťahy, kamery ani vyhrotené emócie. Tu treba v prvom rade poupravdovať tú spúšť a spálenú zem, čo ste po sebe v tejto krajine nechali. Konzervatívna a národne orientovaná spoločnosť si nadovšetko ctí úctu, dôstojnosť a vážnosť a poriadok.
Politika nemá byť pouličným kabaretom ani jarmokom, kde sa za lacné darčeky kupujú hlasy a pozornosť obyčajných ľudí. Politika má byť službou národa. Vážnou, zodpovednou, kultivovanou a pokornou. To, čo predvádza Igor Matovič na svojom túr, nie je žiadna služba ľuďom, je to len zúfalá snaha vrátiť sa na výslnie prostredníctvom manipulácie, emócií a politického cirkusu. Ľudia na Slovensku však už dospeli a vytriezvali. Veľmi dobre vidia priepasný rozdiel medzi skutočnou tichou prácou pre vlast a lacným pouličným divadielkom. Vidia, že zatiaľ čo oni dennodenne bojujú s tvrdou realitou, so zdražovaním, s neistotou a s obavami o budúcnosť svojich rodín, niekto iný z nich robí len živú kulisu a stafáž pre svoje ďalšie videá na sociálnych sieťach. Tento incident so záchodovou kefou by mal byť vážnym varovaním pre každého jedného politika, ktorý stratil kontakt s realitou a s každodenným životom občanov. Bavlna nikoho nezahreje tak, ako hreje pocit spravodlivosti a skutočnej istoty. A žiadna darovaná mikina nikdy nezmaže roky sklamania, hnevu a rozdelenia spoločnosti. Slovensko nepotrebuje basketbalové koše na námestiach, pútavé videá ani politických zabávačov. Slovensko dnes viac ako kedykoľvek predtým potrebuje stabilitu, svornosť, návrat k zdravému rozumu, úprimnú úctu k vlastným občanom. A ten, kto dodnes nepochopil, bude od ľudí na uliciach dostávať presne také darčeky, aké si za svoje skutky a správanie právom zaslúži. Čo si o tomto myslíte vy, vážení priatelia? Zanechajte nám odkaz. Ďakujeme vám, vaša politická konzerva.